Dobrý deň, vítam vás na tomto stručnom briefingu, kde vás chceme informovať o tom, ako sme dnes dopadli na návšteve Úradu verejného zdravotníctva. Našim cieľom bolo, kde sme teda boli dnes asi odkedy od 8 hodiny ránej, zvolať naozaj kapacity, ktoré na Slovensku pôsobia či už v štátnej sfére alebo v súkromnej sfére, v laboratóriách vedcov, ktorí sa zaoberajú práve vyšetrovaním vzoriek, ktoré sú odoberané ľuďom a ktorí teda identifikujú pozitívne testovaných. S jediným cieľom, aby sme maximalizovali množstvo odoberaných vzoriek a vyšetrovaných vzoriek, takže hlavný cieľ bolo zistiť, aká je maximálna naša kapacita, zároveň popri tom zistiť, aké máme iné možnosti, lebo keďže vieme, že situácia je vážna aj vo svete a vieme, že sme vyfasovali do vienka od predošlej vlády len 3000 testov, tých, ktoré používame na identifikáciu pozitívnych ľudí na chorobu COVID-19, tak mali sme aj videokonferenciu s českou virologičkou, ktorá pripravila svoj vlastný protokol, ktorý rozbehla už vo viacerých laboratóriách v rámci Európy. Podrobili sme tento videohovor, alebo teda názor tejto virologičky odbornej diskusii alebo konfrontácii ostatných prítomných ľudí. A zároveň sme sa teda rozprávali o možnostiach, aké máme alebo aké majú jednotlivé aj súkromné laboratória možnosti na zabezpečenie dostatku testov pre Slovensko. Uzáver jednoduchý taký, že síce môžete mať väzby, môžete mať vzťahy s ich dodávateľmi, ale vzhľadom na kritickú situáciu vo svete aj vám niekto niečo slúbi a nakoniec to nemusí výjsť. Takže rysuje sa jedna možnosť, kde by sme dokázali, ak to vyjde, zabezpečiť až 200 tisíc naozaj tých regulérnych, plnohodnotných testov, ale to sa finálne potvrdí až v priebehu dneška, zrejme zajtrajška. Ale popri tom sme sa predbežne dohodli na tom, že pôjdeme aj druhou líniou a to je tak, že aby sme sa vedeli pripraviť na situáciu, že tí svetoví výrobcovia alebo farmaceutické firmy nás jednoducho odstrihnú. Že príde nejaký vládca v niektorej krajine a povie, že zakáže vyvážať testy zo svojej krajiny, lebo potrebuje iba pre svojich ľudí, pre svojich občanov. Musíme sa aj na takéto situácie pripraviť. Takže dohodli sme sa, že nebudeme sa spoliehať len na farmaceutické firmy a týchto dodávateľov, ale pôjdeme aj po druhej línii a to je áno, napríklad teda, alebo protokol Svetovej zdravotníckej organizácie, na základe ktorého už dnes testuje aj Ústav verejného zdravotníctva a paralelne popri tom protokol pani doktorky Pekovej z Českej republiky, aby sme jednoducho boli pripravení na situáciu, ak by nás odstrihli od tých dodávok od farmaceutických spoločností, aby sme vedeli plnohodnotne vyšetrovať. Cieľ je taký, aby sme v dohľadnej dobe zvýšili približne na 10 násobok množstvo alebo kapacity našich dnešných testovaní. Čiže keď dnes alebo včera sa testovalo, myslím, že okolo 235 približne ľudí, tak a predtým tie dni bývali tiež okolo 300 ľudí, tak aby sme postupne túto kapacitu zdvihli na približne 3000 ľudí denne regulárne testovaných, nie trápnymi rýchlotestami, ktoré teda opäť podotýkam, sme úplne zbytočne kupovali či ministerstvo vnútra, alebo správa štátnych hmotných rezerv, ale k tomu sa vie vyjadriť aj hlavný hygienik. Na túto chvíľu asi všetko. Nech sa páči pán minister zdravotníctva a potom pána hlavného hygienika, poprosím. Ja by som si dovolil len povedať niekoľko informácií. Ako iste viete, včera na tlačovej konferencii zaznel prípad potenciálne nakazených lekárov, ktorí sa pohybovali a pracovali v priestoroch gynekologicko-porodníckej kliniky v Ružinove s tým, že mali prítomné akutné respiračné ochorenie. Tak vďaka Bohu ich testy boli negatívne. Dostali sme tie výsledky krátko po polnoci dnešného dňa, teda gynekologicko-porodnícka klinika od 23.3.2020 pokračuje v poskytovaní zdravotnej starostlivosti a nie je potrebná karanténa ani lekárov, ani hospitalizovaných pacientiek a rodičiek. Čo sa týka prípadu toho lekára, ktorý bol pozitívne testovaný, tak to sa prešetrilo, nebol v styku s žiadnymi pacientami.
tejto nemocnice len so 6 zdravotníckym personálom, Takže z tohto pohľadu takisto chcem povedať, že všetci pacienti, ktorí boli v Ružinovskej nemocnici, sa nemusia ničoho obávať. Boli prijaté prísne protiepidemické opatrenia a teda musíme povedať, že to, že sa začína poskytovať zdravotná starostlivosť v tejto veľkej nemocnici v Ružinove, je to všetko v najlepšom poriadku. Takisto by som chcel informovať, že na Národnom onkologickom ústave boli prítomní dvaja pacienti, ktorí boli pozitívne testovaní na ochorenie COVID-19. Jeden pacient je už v súčasnosti hospitalizovaný na infekčnej klinike na Kramároch, bol prevezený v piatok. A druhý pacient s podozrením je v prísnej izolácii na Národnom onkologickom ústave. V karanténe sú dvaja lekári, 3 sestry a 1 sanitár, ktorí sa dostali s pozitívnym do styku. Máme ešte informáciu, že máme pozitívneho ďalšieho lekára, je to všeobecný lekár z Púchova. Tento lekár bol v kontakte s blízkou osobou, ktorá sa zdržovala v zahraničí. A vzhľadom na tento stav je regionálny úrad verejného zdravotníctva so sídlom v Považskej Bystrici dal do domácej karantény preventívne 6 lekárov, kolegov, ktorí s ním boli v úzkom kontakte. Ďakujem, to je zatiaľ z mojej strany všetko. Vážené dámy, vážení páni, Úrad verejného zdravotníctva vyšetruje aj naďalej klinické vzorky v Národnom referenčnom laboratóriu. V súčasnosti je služba 24 hodín 7 dní v týždni zabezpečená aj na regionálnom úrade v Banskej Bystrici a regionálnom úrade v Košiciach. Behom tohto týždňa bude laboratórnu diagnostiku vykonávať aj regionálny úrad verejného zdravotníctva so sídlom v Trenčíne. Ako môžete vidieť, ako už iste viete, tak laboratórna diagnostika je jedna kľúčová problematika, ktorá nám môže napomôcť v boji proti tejto pandémii. Preto aj dneska bolo naozaj stretnutie, myslím si, že konštruktívne, so zástupcami aj súkromných firiem, aj Slovenskej akadémie vied, aj ľudí, ktorí v laboratóriu tento koronavírus od februára vyšetrujú. Verím tomu, že sa, ako bolo spomínané, že sa nám podarí nachystať a teraz zakúpiť nejaké kity, testy a takisto, že sa nám podarí nastaviť metodiku tak, aby sme si mohli niektoré tieto komodity vyrábať aj sami. Čo sa týka aktuálnych čísel, môžem povedať, že za dnešok bolo zatiaľ vyšetrených 29 vzoriek, z toho jedna bola pozitívna. To je asi zatiaľ všetko z mojej strany. Ďakujem. Pán premiér, viete povedať, kedy by sme svojpomocne teda vedeli vyšetriť, dajme tomu, tých 3000 ľudí? Že koľko tie procesy môžu trvať na naštartovanie takéhoto systému? Je to otázka dní, týždňov? Vzhľadom na to, že toto bolo prvé také koordinačné stretnutie, dodnes ten prístup k súkromným laboratóriám bol taký skorej ostrakizovaný, že štát si skorej zabezpečoval všetko sám, ale jednoducho tie kapacity nemá. Keď máme raz štúdie druhej štátnej inštitúcie alebo tá Inštitútu pre zdravotnú politiku, ktoré hovoria o tom, že my budeme potrebovať tisícky ľudí denne, aby boli testované, tak práve preto som dnes navrhol takéto stretnutie, aby sa zorganizovalo práve na pôde Úradu verejného zdravotníctva. Ako aj pán hlavný hygienik na začiatok toho stretnutia povedal, že prvýkrát premiér prišiel do Úradu verejného zdravotníctva, tak ale zase doba je vážna, myslím, že si to vyžaduje. Bude to potrebovať samozrejme čas. My sme sa dohodli predbežne, že ďalšie stretnutie máme aj s tými istými ľuďmi, prípadne ďalšími, ktorých by bolo treba doplniť v stredu ráno. Ale už priamo na mieste sme sa dohodli na tom, že z tohto miesta chcem pochváliť pána doktora Lovásika, ktorý pracuje na Úrade verejného zdravotníctva, ktorý doteraz všetko mal na starosti sám, ale to nemôže byť o tom, že v takomto krízovom riadení všetky informácie v jednej hlave, všetko mal zabezpečovať on tieto testy napríklad. Takže chcem ho teda pochváliť na jednej strane, ale zároveň sa dohodli, že minister zdravotníctva zriadí centrálny vlastne taký koordinačný tím, ktorý bude pravou rukou tohto doktora Lovásika, aby sme personálne posilnili kapacity. Zároveň sme mu otvorili finančnú linku na ministerstvo financií. Nemôže to byť o tom, že teraz oni potrebujú kúpiť prístroj za 120 000 eur a čakajú, že či im teda ministerstvo financií schváli, neschváli a vieme takýmto prístrojom zvýšiť kapacitu o 100 denne napríklad vyšetrovaných ľudí. Takže dohodli sme sa na x konkrétnych riešeniach, ktoré sme
ktoré smerujú k tomu, aby tú kapacitu vyšetrovaných ľudí sme výrazne zvýšili a aby sme sa dostali k tomu cieľu, ktorý som hovoril. Rovnako sme dnes zadali úlohu pánovi doktorovi Lovasekovi kúpiť 19 000 konkrétnych teda týchto vyšetrovacích kitov, ktoré potrebujeme a ktoré teda dnes sa nám podarilo získať na ne ponuku. Takže tie budeme mať veľmi rýchlo k dispozícii. Barbara, čiže mali by sme byť, tak ako sme mali pred dvomi dňami alebo ešte včera, 3 000 kusov. Dnes vieme, že máme k dispozícii 13 000 kusov a týchto 19 000 by malo byť v priebehu pár dní. Čiže mali by sme byť relatívne v pohode. Barbara Bodáková, RTVS. Pán premiér, záchranári sa sťažujú na akutný nedostatok ochranných prostriedkov, keďže sú v prvej línii s tými pacientmi, tak naozaj môžu byť ohrození a kolaps hrozí aj z toho finančného hľadiska, pretože náklady na záchranu teraz človeka sú až 60 až 70% vyššie. Čiže ako sa chcete s týmto vysporiadať? Týchto problémov naozaj je kopa. My sa snažíme robiť každý, čo môžeme. Dnes aj viete, že hore už prebieha krízový štáb a dnes ráno na každom jednom ministerstve boli rezortné krízové štáby. Takže dnes verím, že aj na ústrednom krízovom štábe sa príjmú konkrétne riešenia. Príjmeme nejaké teda návrhy, ako riešiť situáciu, možno aj tú, ktorú spomínate. Všetko naraz, ale nesľubujem, že dokážeme vyriešiť. Jednoducho mnoho vecí sa tu neriešilo a horí nám to medzi prstami, takže alebo medzi rukami, či ak sa to povie. Takže budeme sa snažiť maximum riešiť. V momente, ak budeme mať ochranné prostriedky, budeme ich posielať ďalej. Práve preto som bol včera na správe štátnych hmotných rezerv sa pozrieť do toho skladu, lebo však máme od 17. novembra je vo svete korona, od 27. januára je v Európe korona a včera bol sklad štátnych hmotných rezerv z pohľadu ochranných prostriedkov prázdny. Ale to nie je preto, že predtým bol plný a sa vyskladnil, jednoducho bol prázdny. Lebo pán predseda správy štátnych hmotných rezerv, miesto toho, aby sledoval verejný záujem, sledoval svoj vlastný biznis. A podotýkam, teda však dnes na vláde dostanem návrh od pána ministra hospodárstva na jeho odvolanie, a podotýkam, že tento pán predseda štátnych hmotných rezerv v tom istom čase, následne potom, ako podpisoval podľa mňa zlodejské zmluvy, si jeho synáčik v centre Bratislavy kúpil 2 luxusné byty. Čiže pánovi sa pozrieme naozaj veľmi blízko na pršteky. Ešte by som mala jednu otázku. Ja vás nerozumiem. Ešte raz, prosím vás. Bolo testovaných 27 zdravotníkov, ktorí skončili v karanténe pre lekára z kliniky úrazovej chirurgie v Ružinovej. Z Kramárov a tiež výsledky testov zdravotníkov z plúcneho oddelenia v Ružinove, ktorí skončili v karantáne. Áno. V Ružinove, pardon. Všetko je to negatívne však. Áno. Všetko negatívne. Áno. Budete nejaké vyvodzovať dôsledky ešte, čo sa týka pani riaditeľky Ružinovskej nemocnice, alebo teda vo všeobecnosti, že aká je tu na situácia práve s pani docentkou Hajkovou, ktorá bola aj hlavnou odborníčkou ministerstva zdravotníctva aj riaditeľkou nemocnice zároveň? Takto. Lekári, u ktorých sa naozaj vyskytuje respiračné ochorenie, by naozaj nemali vyšetrovať pacientov, najmä v tomto období. Takže určite toto sa ešte celé došetrí a myslím si, že títo lekári by mali zniesť nejaké sankcie za to, že sa to stalo. Čo sa týka pochybenia pani docentky, tak tam myslím, že už aj bol vyvodený záver s tým, že ona vlastne prišla o tú svoju pozíciu a samozrejme zatiaľ my ju potrebujeme, to znamená, ona tam pracuje, ale vlastne stratila svoju pozíciu. Pán premiér, k tomu odvoreniu, ktorého pán Sulík. Viete čo, ja neviem, o čom hovoríte. My sme dnes aj s pánom ministrom zdravotníctva, aj s pánom hlavným hygienikom a ďalšími ľuďmi boli čisto iba na úrade verejného zdravotníctva, takže keď kolega Sulík niečo sklonoval, ja vám k tomu neviem, čo povedať. O opatreniach sa budeme rozprávať na ústrednom krízovom štábe a následne ich schválime na vláde. Opatrení by mohli byť niektoré. Každý môže mať svoju laickú predstavu akúkoľvek, ale ústredný krízový štáb je kompetentný prijať zodpovedné rozhodnutie. Ja mám takisto svoje laické predstavy, čo by sme mali urobiť, ale prídem na správne miesto, kde ich musím predložiť a podľa zákona ústredný krízový štáb ich o nich bude rozhodovať. Nikto pri mikrofóne o tom rozhodovať nebude. Aj k tým záchranárom a k tým doktorom, ktorí sú v prvej línii, aspoň možno ich skúsiť upokojiť. Hovorím to stále. Poprvé im veľmi pekne ďakujem, že napriek tomu, že nemali v prvej línii, že sú najohrozenejší,
a nie len teda aj záchranári, zdravotné sestry, lekári, sanitári, ale rovnako predávačky v obchodoch, poštári, že títo ľudia jednoducho nemali zabezpečené ochranné prostriedky, napriek tomu si statočne tú prácu vykonávali. Samozrejme, všetci im ďakujeme, každý, kto má trošku Boha pri sebe, tým ľuďom ďakuje. Ale ja urobím všetko preto, aby čím skorej tie ochranné prostriedky mali, ale môžem im dať vtedy, keď ich budem mať v ruke. Preto som prišiel, však teda videli sme tu, čo sme tu mali, 3 tlačovky denne, o tom, ako bojujeme, tlačovečka v lietadle a zistíme, že áno, doviezli testy, ktoré sú nám na dve veci. Úrad verejného zdravotníctva robil porovnávacie testy, zisťovali na chorých ľuďoch, či tie rýchlotesty, ktoré teda s veľkou slávou pán Pellegrini doviezol, či tie rýchlotesty fungujú. Na 6 pacientoch ani na jednom neodchytili, na pozitívnych pacientoch, tie testy neboli schopné zistiť, že ten človek je pozitívny. Takéto testy sme si sem doniesli. Takéto testy sme zaplatili, pri takýchto testoch sme tu robili slávne tlačovky. Čiže ja nerobím tlačovky slávne, chcem čo najskôr zabezpečiť ochranné prostriedky. V momente, ak budú, sa dostanú aj k záchranárom, k zdravotným sestram aj lekárom. 10 000 testov už máme fyzicky na Slovensku? Áno. Tie už sú. Áno. Tie už máme a rovnaké šarže rovnakého výrobcu, tých 19 000 je na ceste. Dnes sme ich objednali. A máte prosím informáciu, či na Kramároch majú dneska testy, pretože sú informácie... Mám tu presnejšiu informáciu, teraz 10.53. Plucné rúžino, všetci negatívni. Z traumatológie na Kramároch 2 lekári, 2 sanitárky pozitívne, sú v domácej karanténe, bezpríznakoví, sa majú dobre. Chcem iba povedať vopred. Zrejme v takejto situácii nie je dobré, že ráno jedna informácia z jednej nemocnice, potom z druhej. Teraz technicky, keď vám poviem. My dvaja sme teraz boli 3,5 hodiny na teda úrade verejného zdravotníctva. Venovali sme sa zabezpečeniu testov. Popri tom vy dostávate informácie dielčie, taká nemocnica, taký testovaný a podobne. To je absolútny bordel. Čiže my sa dnes dohodneme rovno, skúsime zosumarizovať vždy informácie ku konkrétnej hodine, aby na jednom mieste aj minister zdravotníctva mal k dispozícii všetky informácie, aj hlavný hygienik, prípadne aj ja, ale aby sme naozaj mali v rovnakom čase všetci informácie, lebo keď to takto uniká a potom naťahujete, pýtate sa ministra zdravotníctva informácie, ktoré vy viete skôr, ako vie on, nie je to asi dobre. Čiže skúsime to naozaj upratať aj v tejto veci. Chcete si povedať, či na Kramároch dneska vedia testovať, alebo im naozaj chýbajú testy? Určite vedia testovať. Testovanie je zabezpečené. Majú sety na Kramároch dneska? No, ak nemajú, tak si dojdú na Úrad verejného zdravotníctva. Určite máme sety. Uh-huh. Ďakujem pekne. Otázka možno na pána ministra. Čo s ambulantnými lekármi, ktorí, väčšina z nich nemajú už ochranné pomôcky, môžu zatvoriť svoje ambulancie a prestať ordinovať? Áno. Tá dohoda je momentálne taká, že keďže to sú naši kľúčoví lekári, a sú už naozaj mnohí z nich sú vo vyššom pokročilom veku, tak sú to ohrození lekári. Dohoda je taká, že títo lekári majú byť pod telefónom, to znamená, majú poskytovať telefonicky svojim všetkým pacientom služby. V prípade, že bude nejaký pacient z nich potrebovať naozaj reálnu návštevu lekára, tak všeobecní lekári vytvorili také, by som povedal, združenia týchto lekárov, ktorí vždycky budú mať jedného mladšieho alebo viacerých mladších kolegov, ktorí budú aktívne vyšetrovať týchto pacientov, tak aby nezaťažili urgentné príjmy. Takže toto celé je rozbehnuté, veľmi dobre sa to darí organizovať aj vďaka hlavnej odborníčke pre všeobecné lekárstvo, pani Šimkovej. Lekárom z gynekologicko-pôrodníckej ambulancie. Oni boli ktorými testami testovanými? Tými rýchlotestami alebo klasickými? Klasickými, tými PCR, samozrejme. To vám iba k tomu poviem. Žiadne výsledky, ktoré prezentuje Úrad verejného zdravotníctva alebo minister zdravotníctva, nie sú na základe rýchlotestov. Rýchlotesty, to je jak hračkárstvo, jak malým deťom, kebyže kúpime, s dramaticky nízkou presnosťou a zaberajú iba pri ľuďoch, ktorí už sú v podstate polomŕtvi. Absolutná blbosť. Nakúpili to haldy, nám to zbytočné. Potrebujeme kľúčové tie testy, na základe ktorých aj teda testuje Úrad verejného zdravotníctva a tých sa nám teda podarilo zatiaľ zabezpečiť 10 000 a 19 000, 29 000. Mali by sme najbližšie 2-3 týždne byť úplne v pohode. Ale prepáčte, hore je ústredný krízový štáb, sme potom k dispozícii po jeho skončení, prípadne po vláde. Ďakujem veľmi pekne.